Ja nedokážem hrať ďalej túto komédiu, že som úžasná žena. Priznať sa, čo ti šíbe? No, čo mám robiť? Zatlkať. Mne sa dostala do rukou vaše kniha. Rád bych natočil film. To je brutálna príležitosť. Ale aj pre mňa. Buď to budú písať so mnou, alebo práva nepredám. Ja ti už nemôžem ďalej klamať. Nezaslúžiš si to. Dobre, čo? Nový život. V stredu o 20:35 na Jojke.